Damia pani, Bench at the Gogo, práve sa nachádzame v Inchebe. By the way, fun fact, tieto chodby by nás ukryli pred bombovým útokom, pretože tam je veľa betónu. A preto asi je pre nám Inchebe taký drahý, lebo to splácajú dodnes. A vítajte pri behind the scenes pohľade na benefičný koncert Úsmev ako dar. Práve si nás chalám filmuje na Instagram. What's up? S Úsmevom sme už vlastne spolupracovali pri mojom špeciáli na 1,5 milióna odoberateľov. Všetko vidíte na môj YouTube, pretože mám právo pohybovať sa tam za kulisy, túto pochodba a vyspovedať všetkých interpretov. Takže vychutnajte si videjko, pozrite sa na koncert z druhej strany a vidíme sa. Máme tu skupinku mladých, ktorí pre vás majú krátky odkaz na YouTube. Teda, ak sa sleduje niekto z vašich kamarátov, tak teraz je vaša chvíľa. Čaute! Bože, ste YouTuberi! Tvoj scénar vyzerá takto. Yes! Is the future of the phone. Toto je Ríško. Ríško to má na starosti. Že Ríško? Presne tak. Ríško strašne chce mi vo vlogu. Že Ríško? Presne tak. Ako sa máš, Ríško? Výborne, ale teraz potrebujem práve. Dneska... Všetko sa tu okolo nás deje. Normálne, že hlavná generálka. Ahoj, môžeš pozdraviť k nám do vlogu? Jasné, ahojte, decka. Čaute. Decka, aj tí starší, aj tí najstarší. Čaute, čaute. Takže začína sa nám to plniť, ľudia už sedia v hľadisku. Vlastne dneska sú Vianoce, šťastné a veselé. Darčeky ešte nemám, ale viete ako, keď už mi nejde to moderovanie, ujal som sa funkcie montovania koberca a dvíhania námietku. Poďme pomoc! Ale že vraj, toto nie nakoniec generálka, ale že už ideme na ostro. Vlastne teraz sú Vianoce a my ideme naživo do telky. Čo? YouTube formát je úplne niečo iné, úplne som. Teraz na mňa nejak decka z prvej rady kričali Šiška, takže... Okej, toto je slečná Šiška. Okay, už to je na spadnutie. Kamera mám pripravený pri krajine. To je ďalší, ktorý nastavuje mikrofón. Všetci už sedia na tribúnach. Tu máme hlavného pána kameramana a svetelné gule. Inak takúto gulu má doma na videá. Celkom krásne svetlo, ne? Ja úplne taký nezvyknutý takto točiť medzi ľuďmi, že budem sa pýtať niečo deciek, alebo je to blbé, nemal by som, nie je to vhodné. A teraz RTVčka, tam behli, že čo? So svetlom 10 cm na face. Ja sa iba priživím na tom interviu, namierim mikrofón tým smerom a budem brať ten rozhovor a nemusím to ani moderovať. Ten zdarma s profi moderátorkou, čo tešíme. Máme tu aj pána ministra, pána Richtera, otočíme sa na druhú stranu. Každý sa mu klania a podáva ruku. Sušite jakú, čumanino kajku. A my iba neutrálne prechádzame okolo, okej? Okay? Žiadne podávanie ruky, iba sa vrazíme do mikrofónu skoro. Ideme ďalej. Už pekne nasvetili obecenstvo, hen koľko tu ľudí došlo. Táto slečna práve po nástrosti straží, aby nikto nevbel pod rameno. Sa smeje, tak je to dobré. Takéto pozadie chcem do videa, to je strašne sexy. Myslíš, že my to môžeme odmotať, keď skončíme? Si nevšimnú. Dúfam, že to do Vianoc inak reálne stíham zostrihať. Poď sa, poďte sem diváci. Urobme záber, ako má ego v klipe, lebo mám teraz úplne na to pózu, poď. Ne, je to ako v novom klipe, že? Dámy a páni, teraz sme tu s Mišom, ktorý slúbil, že s nami spraví tento krátky rozhovor a slovo dodržal, on za nami prišiel sa opýtať. Yo, go, go, musíme utekať dnes po ďalších 10 koncertov, Braško. Šéfe, ako plánuješ tráviť tieto Vianoce? Bude tu doma v kruhu rodiny, alebo ideš niekam do zahraničia?
v Chile. Keďže 24. darčeky už si nejakým spôsobom riešil, alebo to máš ešte pred sebou? Dneska je 24. Dneska je 24. vlastne. Takže už mám všetko nakúpené, všetkých som vetrafil, všetkých som potešil. Taký ten zodpovedný slušný chalan, ktorý na to myslí predom. Vôbec, ja práve že mám asistentku, ktorá to všetko vybaví za mňa. Ja sa len poviem, čo chcem a ona všetko nájde a vybaví. A frajerku? Aj frajerku. To bola taká TMZ otázka. Fakt si zadaný? Nejsom, ale niečo sa rysuje. TMZ, no majú takéto zákulisné informácie. Kámo! To bude náhľad, to vystrelíme tento vlog do vyšin. Kto to je teraz? Teraz si im sadil chrobáka do hlavy, ale vieš čo, teraz si poštáš trošku dámsku komunitu. Alebo sa začnú viac snažiť, lebo v hre je nejaká, ktorá má navyše. Nový klip, zabitý, samuraj, super vec. Už je to jednotka trendy? Neviem, nesledujem to akože vôbec. To, že spomínam v tracku, že Kanče z Reba je tak moje songy prvé v trendoch, neznamená, že si na tom ulietam. Po dlhom čase taká dobrá, silná rapová vec. To smerom by som chcel ísť na treťom albume. Tento posun niekde úplne ďalej. Teraz chcem fakt urobiť jednu hrubú čiaru za svoju tvorbu doteraz a ísť na do niečo úplne nového a vôbec neopakovať tie fungujúce šablóny, ktoré Majkovi Spiritovi fungujú, ale skôr fakt vyskúšať niečo nové, lebo mám pocit, že Kanče z Reba už som dal skoro všetko, čo sa dalo, aj keby. Dá sa to posúvať ďalej, ale chcem to trošku úplne iným smerom, teraz neprezradím, že ktorým, ale chcem si proste uleteť na veľa veciach. Ja som ťa chcel preučiť, že prečo prišla tá myšlienka, ty si to vlastne sám povedal. Môže zostať stáť na jednom meste, môže opakovať to, čo mu funguje, s tým šaškovať aj 20 rokov, niektorí to tak robia. 90% ľudí, poslucháčov, v podstate nevie o hudbe nič. Počúvajú to s emóciou, chcú proste niečo, niekedy trafí práve jedna veta z textu, preto milujú tú skladbu. To nie sú od všetko odborníci a fanšmekery, teraz nikoho nechcem samozrejme uraziť, ja hovorím fakty. 90% ľudí, ak ne 90, sú proste hudobní analfabeti, ktorí v podstate nevedia o tej hudbe nič, len sa im to nejakým spôsobom páči, alebo nejakým spôsobom mi to zahralo na strunu, alebo niečo spomenul, čo akurát tedy v živote riešil, aj to odpoveď na jeho otázku, alebo má pekné tri akordy popové, ktoré sú dokola varí. Vieš, je proste ľahké akože hrať pre stádo, není ľahké robiť veci, ktoré trošku posúvajú trendy, alebo ktoré idú proti nejakým zaužívaným konceptom, ktoré vieme, že fungujú. Každý z reperov, ktorých poznáš, tej top 10, top 5 na Slovensku, si našiel svoj smer a vie, čo mu funguje. Ale málo z nich sa odváži ísť ďalej a ďalej a skúšať nové veci a nevariť stále z tej istej vody, vieš. Takže rešpekt tým, ktorí to robia a skúšajú, ale hamba tým, ktorí varia stále dokola z toho istého. Som pre teba hudobný analfabet, keď počúvam hlavne elektronickú hudbu. Si vôbec, ty si úplne jedný analfabet, to aj tak viem. Bolo k jacuzzi, alebo k mysli, alebo k obidvom? To neberiem ako hudobné dielo, ale ako joke, ako srandu. Znáde, ty to nemyslíš až tak vážne, proste sranduješ s tým. To sa mi ľúbi, ja mám rád humor vo všetkých rovinách, aj keď to robíš takto, je to v pohode. Akurát, takže máš ma rád. Akurát, že je tam potom už tenká hranica, kedy už trošku šľapeš po tej hudbe. Už to hročí. Ešte chvíľku ešte máš. Ďakujem. Nový single Samurai mám vonku, mohol by si ho pošerovať na tých tvojich obrovských sieťach. Nový album Mike Spirit 2018, dúfam, sa tešíte, ostaňte na lade. S novým albumom prišla ďalšia novinka, ty predstavuješ úplne... Áno, aj Jesus. Ale predstavuješ úplne nový produkt. Skoro som zabudol. Toľko projektov mám naraz rozbehnutých, že by som aj zabudol na najdôležitejší veľký projekt tohto roka. Má svoj parfém vlastný. Je to tvoje pyžmo? Je to parfém z Francúzska, z Nice, ktorý som vyberal z niekoľko vzoriek. Je to proste kvalitná top práca. Takisto, jak v hudbe sa snažím prinášať proste kvalitné produkty, klipy, koncerty, výnimočné veci, tak takisto teraz snažím osloviť ďalší zmysel mojich fanúšikov, čuch a priniesť to, čo prinášam v hudbe, tú silu, ten zmysel. Dnes aj pre vás, pre vaše nosy. Kto rád cíti Majka, je to pravý produkt pre vás. Čau. Musel som si otvoriť ďalej, lebo keby to otvoríš ty, tak mi to buchne do objektívu. What's up? Jak sandwich. Aký je váš najobľúbenejší film, ktorý sledujete každé Vianoce? Cez sviatky, ktorý si zapnete? Popoluška. Je to Mali sa chce s tebou odfotiť. Čau. Poďme, v pohode, robíme interview. Môžeš pozdraviť na video. Čau. Tak, rovno. Aký je tvoj obľúbený vianočný film, sme teraz rozoberali? No nemusí byť vianočný, ale ktorý sleduješ cez sviatky? Asi Express. Polárny Express, ty kokos, daj! To je najkrajšia rozprávka, fakt. Nech sa páči. Jelové je to najkrajší vianočný film, ale každé Vianoce dáme celého Harryho Pottera. Ježiš. No, takže áno, to je celého, trvá to dosť dlho, ale tam vieš prečo to prekačkať, lebo my prihrávame tie darčeky, to sme predtým spomínali, že to prihrávame pre maminu, pre tatina, proste pre rodinu, vždycky niečo z dreva, sa tam prihrávame, takže prihrávame. Vážne robíte z dreva. Vážne, fakt, akože... Ja zaspím pri každom. Ja zaspím pri nás, ty vole, no. Ja by som to nemal ani povedať, ale my telku doma už skoro vôbec nepozerám. Ani filmy? Neviem, čo si chlapci vyberú, my sa prispôsobujeme im tak trošku. Posledná otázka. Udržiavate tradície a dáte si na Vianoce kapra, alebo radšej si dáte lososa?
Tak robí tá ryba, ja viem, ale... Si nepamätám ja, že by sme mali doma rybu na Vianoce, vždy sme mali mesovú roladu proste. A som spokojná, s týmto človekom, že nemôžem byť viac. Ja to vážne zobrala celé. Ja mám otázku. Aká je podľa teba najabsurdnejšia tradícia, ktorá sa robí na Vianoce? To je dobrá otázka. Ďakujem. Či koľko sa to zvrtlo. Kameru už máme, Sari, zapíšiš to? Karta sa obrátila. Najabsurdnejšia tradícia, hej? Podľa mňa hádzanie orechov do rohu. To je aký smiechý kokos. Na tuberáka! Ela do Tatier, sa páči, na večere do jaskyne, zavoláme stánke, táta vás dávie. Vrátime sa po záchvate. Orechy do rohu? My sme už dali mince pod obrus, aby bol finančne na budúci rok dobre, a to je podľa mňa pohode. Alebo liať olovo napríklad, je tiež to dobre. Čo? Ježiš, pelišky, to je ročný. To áno, to áno. Pelišky sú snad, fakt. Co tam vidíš, Jindřichu? Dávam bolševikovi rok. Hrajú futbal, ne? Dobre, ukončíme to, lebo Ela sa dneska neprestane smiať. OK, dámy a páni, ďakujem za pozretie. Určite sú ľudia mimo mojej komunity, lebo to bolo spomínané v telke. Tak dúfam, že sa vám takýto môj iný pohľad na túto show páčil. Ukázal som teda, ako to vyzeralo z druhej strany. A urobil som rozhovor s mojimi najbližšími. Nestihol som však interpretov, to sa tak rýchle rozpustilo. A manažerka ma držala fot pri stage, že ne, nemôžeš robiť rozhovory za minútu. Minútu budeš na stage. Ale inak sa mi to veľmi páčilo. Takže úsmev ako dar. Super event. Ďakujem vám, že ste pozerali videjko. Majte sa. Vidíme sa pri ďalšom.